Nejaký veľký crút. Tak idem prezrieť ešte raz tak narýchlo toto jedno včelstvo, ktoré malo byť silné, patrilo medzi najsilnejšie na jar včely, ale slabli a nedonesli ani medu a plodisko si nerozširovali moc. No a preliečil som ich roztokom kyselinou mravčou s kyselinou šťavelovou, trošku klieštika padalo. Teraz pozriem znova ešte, či je na podložke klieštik a potom im dám ten, čo mi poradili včelári proti nozeme, roztok, lugolovo roztok s kyselinou mravčou. Teraz im to dám v sirupe cukrovom 1:1 a uvidím, či dám im to 3-krát, ako píšu podľa návodu, a uvidím, či im to trošku pomôže, lebo boli mierne a zrazu boli agresívne a vravím, nezosilnili nič moc. Postupne, najprv zosilnili a potom postupne slabli. No a dám im teraz, potom znova a uvidím, potom ich zazimujem a uvidím, ako bude s nimi na jar. Medu už nenosia, značka ani nie je. Tieto včelstvá napríklad sú krásne silné. Tým neviem, tým sa asi bránili proti nozeme, alebo ja neviem. Ale aj medu viacej doniesli. Ale mohli aj tá nozema prepuknúť kvôli tomu, že som ich rapidne rozširoval a potom prišlo ochladenie. No ale tieto to zvládli. No a to vypadá, že keď som to tak rapidne rozšíril priestor a potom prišlo to ochladenie, tak mohli sa trošku oslabiť a takisto ako keď nás pri oslabení organizmu chrípka napadne, tak mohlo ich napadnúť aj tá nozema a menej sa bránili, takže to môže byť aj moja vina trošku. No ale tak ich skúsim preliečiť a uvidíme. Pozriem na podložke ešte toho klieštika. Lúpu. Vyťahnem. Predtým som pozeral klieštika, videl som ho tu napadaného. Takže chcem znova pozrieť. A je, hneď ako pozerám, a je to tu dosť, ako maku. Takže neviem, či to asi to vidieť nebude, ale klieštika je napadaného dosť. Dvakrát som im dal ten roztok a napadlo klieštika, takže boli napadnuté klieštikom. To môže byť jeden dôvod zoslabnutia. No a keď sú zoslabnuté, tak určite aj tá nozema môže viacej prepuknúť, keď je organizmus slabší. Presne ako pri rastlinách, stromoch, aj pri ľuďoch, aj zvieratách to funguje tak, že keď sme zoslabnutí, tak nás tie vírusy alebo baktérie, alebo čo to je, rýchlejšie napadnú a slabšie sa bránime. Tak keď ich porovnám s inými včelami, to hneď vidno, že nešli moc do sily a už tu medzi stienku ani čo tu nebudú stavať. Vypadá to tak. Takže ju asi vezmem. Tu sú súše, tu je plod a matka. No ale niektoré sú ešte plné plodisko a tuto aj nešli do sily. No a klieštika tam mali dosť, takže veľa. Takže už sa aj trošku miernejšie, už neprúdia až tak. Ale ešte možno pomôže aj proti tej nozeme. Tá liečivko, ten prípravok. Tak. Ešte. Čo tu robia? Som to.
trochu. Tu je niečo peľu nanosené. Vystáva nám medzi stienka. To. A tu je už plod, takže matka tu ploduje. Neviem ich ani ďalej prezerať. Matka tu je. Proti klieštikovi sú trošku preliečené, ešte potom na jeseň ich zasa preliečím. Možno ešte aj keď budem krmiť. A dáme im proti tej nozeme, ale sú také ešte, no. Doplníme im rámik. Ešte jeden. Tak sa matka ešte rozkladie trošku. Tak. Môžu včely teraz spokojne, ak bude ešte nejaká mierna znáška, nosiť zásoby pre seba, ale sú slabšie, takže to nebude nič moc a po preliečení hneď idem krmiť a vlastne už zazimovať. Nech už sú v kľude, keď som im tak, neviem, keď som im tak hniezdo rozširoval a možno oslabil. Takže si zaslúžia mať už aj kľud, aby šli do ten roztok. Keď som to nepremiešal poriadne. Vidno to, ešte to vidno. Tu je ten lugolov roztok, tam je jód a plus kyselina mravčia. No a že vraj majú ľudia s tým dobré skúsenosti, tak to idem dať. Tak to im to pridám 3-krát. A potom ich rovno zakrmím. Ešte im dám pásiky kyseliny šťavelovej proti klieštikovi a potom uvidím, či budú klieštiky padať, tak ešte môžem na jeseň varidolom preliečiť. Takže sezóna pomaly končí. Tieto včelstvá asi aj mojovinou išli najprv na jar silno do sily, rýchlo do sily. A potom, keď som ich rozširoval, možno aj mojovinou miesto nosenia medu a ďalej zosilnenia, tak začali slabnúť. A to bolo aj tým ochladením jarným. Takže na budúci rok budem rozširovať tiež tak, ale budem nechávať viacej plodu v plodisku a menej medicienok tu dám. A ak pôjdu do síly a chceli by sa aj rojiť, tak ich vlastne môžem znova ten plod druhýkrát vybrať. Radšej budem robiť tak, že ich budem túto na Orave treba miernejšie rozširovať. Lebo vravím, počasie môže prísť hociaké. A aj keby radšej nech sa vyroja, ako by mali takto chuďata slabnúť. Ale zase túto tieto naopak pekne zosilnili a medu doniesli veľa, tak je to rôzne.